tak to je môj raj. Hľadám si svoj raj a im si svoj kraj. A svoj pohár sa snažím vždy naplniť po okraj. Pretože neviem, ktorý deň je posledný. A pri tých dobrých sa objavia aj sprosté sny. V takých chvíľach vždy prehodnocujem, ako svoj krátky život občas nehodnocujem. A zistujem, že ešte o ňom veľmi málo viem. A že nájsť svoj rád na zemi je široký pojem. Veľa ľudí nachádza len prezlečené peklo. A v diaľke im uniká ich vytúžené svetlo. Často sa pýtam, čo týchto ľudí zmietlo so sebou, čo spravilo z nich totálnych jebov. Hľadali si svoj raj na nesprávnom mieste, na ceste, ktorá končí v nesprávnom meste. A z normálnych stali sa troský. V problémoch obrovských. V lepšom prípade otroci peňazí, no a v tom horšom vymetené spätované kostry. Ja som len vďačný, že nesom ako oni a že mojím rajom na zemi sú tejto hudby tóny. Že užívam si s priateľmi srandy tóny ako na kempoch alebo na pódiu s mikrofónmi. Keď behajú mi zimom riaky zuby po tele, keď nemusím unavený ráno stavať z postele. Keď kúkam na ženy, cítim sa blažený a nesom pritom špinavými drogami omámený. Chvíle s mojou drahou, ktorá je to pravou a s ktorou chcem prekročiť ešte veľa pravou. Nečakané chvíle, z ktorých bavím sa. Keď som videl Metisa na žurke zahrať Elvisa, no tak toto sú tie chvíle. Vďaka ním len prežívam vo svojom životnom štýle. Si to, čo mi prospeje, neviem kam dospeje, ale možno všetko pochopím, keď raz dospejem. Chcem robiť to, čo viem, robiť, čo ja chcem a pritom nepadnem do pasce. Baviť sa s partiou pri pive, valať si vajčiska